Takže mi znova video vyplo, no tak môžu, ešte to dodám, čo som vravela, že môžu vám rôzne situácie chodiť vhľady, určité body, kedy vám sa niečo stalo, nejaká negatívna situácia a kedy sa vám toto proste uzavrelo. Tak je často vyliečiť, keď vám príde, že je proste na to ten čas, tá správna chvíľa. Takže zatiaľ to je s týmto nahrávaním takéto komplikované, lebo tých odberateľov, kým nemáte 50, tak nemôžete nahrávať na YouTubečku, čiže telefón. Čiže mi to proste vypína, tak ale budem sa snažiť aj tak. Asi to vtesnať do tých 8 minút, lebo potom mi to už vyplo. No uvidíme. Zatiaľ je to takto. A kto budete chcieť k týmto sviečkam informácie alebo sa poradiť, ktorým smerom by ste sa mohli vybrať. Ponúkam konzultácie, môžete mi napísať na e-mail, dám to pod video. Takže takto. A to je asi celé, čo som chcela povedať. Takže, no mrzí ma to, chcem to nahrávať a vidíte, že nie je to, no. Tak, ako by som si prijala. No. Nevadí, kto chce, kto má záujem, tak si proste nájde aj túto druhú časť. Kto nemá záujem, tak si ju nenájde. No. Takže tak.